uslyšíte v dnešním díle. Raz som bola na rande a typek ma zobral, že ukáže mi výhľad a on ma zobral na cintorín a ja som tam nepoznala a ja pozerám, že ty kokos, že kam ideme a on začal sa randovať, že však neboj sa, tu mám v kufri lopatu, že tu ťa jebne s ňou po hlave a zakopem ťa niekde, ty kokos. Kvak, kvaky, kvak. Vítám vás v dnešním Sučený podcastu. Dneska tady máme jako hosta Moničku. Ahoj. Díky, že si přijala pozvání do podcastu. No jo, a já děkuji za pozvání. A teda jako první otázku bych měl, teda kdybys, možná si nás někdo poslechne, kdo to by vůbec nic neví, a nebo lidi tě ani možná tak neznají, těžko říct, tak jestli by se nám mohla nějak představit, říct něco o sobě. No tak som Monika na Kiku alebo na Twitchi ma môžete poznať pod prezývkou Fakt. Som vlastne Vejdová ex-priateľka a tento podcast je asi kvôli tomu, že sme sa rozišli. Spousta lidí si to možná myslí, nebo takhle, jakože jsi jako jedna z mála žen, která prostě tady je, takže mně přijde velmi zajímavé tady mít tady ženu jednou za čas. Takže je to o tobě, ale samozřejmě tím, že jsi byla v 5letém vztahu, tak to je velká část tvého života, že jo? Kdy nám můžeš říct, jak vznikla tvoje přezdívka, proč je taková, jaká je? Proč není třeba Monička 89? No tak ako na Discorde mám, že Monička, ale ja keď som bola ešte na základnej, tak všade som tagovala, že fakt. Proste všade, aj keď som pracovala, všade som to písala, takže som si zvolila také, že fakt, chcela som, že fakt, ale to sa nedalo, tak som to skombinovala, že s fakt, s tečkom, lebo ináč sa to nedalo, tak toto vzniklo, no. Tak jestli nám můžeš říct něco o svých koníčcích, anebo o tom, co děláš ráda ve svém volném čase. No tak ja rada sledujem streamy, ak ste si všimli, tak niekedy som tam v čete, na niektorých, však aj u Grindera, aj u Resta, aj u Animala som bola, aj u Tokena, a u týchto, akože sledujem to celkom. Rada hrávam hry, to ako DBDčko, alebo CSko, alebo Fortnite. Ešte pestujem kvetiny, tých mám dosť. Mám aj rybku jednu. Rybku jednu? Hej, rybku zlatú. Oh, a je taková v takové kouli, jako když v akváriu? Mala som ju najprv v kouli, ale potom som jej kúpila také väčšie akvárko, tak teraz je v takom väčšom. Jak je stará, jak jej říkáš? No, volala som ju, že Nemo, ale ja som ich mala viacej, len oni mi pozdochyňali chuďatka. Mala som viacej, mala som aj také farebnejšie, také iné. Mala som aj neonku. Len potom som nebývala doma, však som bývala v Košiciach s oným Vejdom. Tak to tu tápalo chuďatko. Keď som prišla, tak tá voda bola celá zelená. A jeden survival tam ostal, preživší proste. Tomu to nevadilo. Tak potom, keď som prišla, tak som jej vyčistila to akvárko, hej. A keď som jeho vyčistila, tak asi to chuďatko neprežila, tak zdochla. Tak som kúpila novú rybu. Vlastne dostala som od kamošky na narodeniny, mi kúpila, lebo vedela, že chcem kúpiť, tak mi kúpila takú závojnatku. Bola celá čierna, hej. A dala som jej meno, že Nemo. No len tá chuďatko to tiež neprežila, takže som si kúpila teraz zlato, tak hádam, táto vydrží dlhšie. No nepřemýšlela jsi, že jsi třeba špatný člověk, který by měl vlastně nějaký živý stvoření? No ako, ja ju krmím každé ráno jej dávam jesť, proste. Len ja už som to videla na tej čiernej, že ona bola celý čas v depresii, ona bola proste schúlená, úplne ležala, neplávala, tak som hovorila asi, že jej teda kúpim kamoša, že možno má depresiu, že je sama. A akurát keď som jej kúpila novú rybu, tak som mi tam išla vyliať a už som videla, že je proste hotová, že už je hore bruchom. Možná, že to už bylo možná později, kdo ví. A s těma jakože květinama, jakože kupuješ si je a staráš se o ně, nebo je třeba nějak množíš? No akože aj som ich rozmnožila, aj som ich podávala kamarátkam a teraz som písala kamoške, že či nechce ďalší odrezok, že jej rozmnožím, ona, že nie, že už to nemám kde dávať, že už z toho mám moc.
Ale aj ja toho mám akože moc, lebo mám jednu monsteru a tá mala 3-metrové vzdušné korene, tak to už ako... Už toho bolo moc. Tak to je nenáročný koníček, ne? Nebo... No akože však raz za týždeň to poleješ, hej, a máš pokoj, ale teraz má byť akože festival rastlín nejaký, tak sa tam chcem ísť pozrieť, tak ešte akože aj uvedám, mám nejaké kvetiny, hej, dúfam, že ich polieva, lebo už mu to nehovorím, že ich má polievať, tak dúfam, že ich nenehal na pospas smrti, hej. A chtěla by si je akože ešte vzít k sobě, nebo? Akože chcela by som, lebo tam mám jednu pileu a ona bola taká veľká, bola krásna, ty kokos, a chcela by som ju akože, ale tak neviem, no nemám čas tam teraz ísť pre veci, lebo v kuse robím a keď mám voľno, tak oddychujem a nechcem tam ísť ani sama, že proste na aute tam netrúfam ísť, to proste tam mám ešte dosť vecí, takže to musím ísť s nejakými kamarátmi, čo ich zavolám. Ešte sem tam idem na bicykel, to ma tiež celkom baví sa ísť bicyklovať a s obsom chodím na prechádzky, to ma tiež baví, aj keď sa neposlúcha, že ho musí mať v kuse na vodítku, ináč by zdrhol, lebo si robí čo chce, ale tak mám to rada. No a když hraješ hry a jako chodíš na ty streamy a píšeš v ženském rodě, že jo, asi jakože ta přezdívka teda není možná moc lákavá, není to prostě hvězdička, sluníčko a takový. No veď hej, to každý nevie, že proste, že fakt je ženský nick prostě. Pokouší se o tebe třeba nějak muži nebo takhle, když tě slyší na CS-ku nebo... Tak ako hej, písali mi, že poďme von, hej, alebo tak, ale ja som nie taká, že chodím na rande, teda ako keby idem s niekým von, tak ja to neberiem ako rande, ja to beriem ako že kamarátske stretnutie proste, lebo rande to není pre mňa chodiť na rande, teda ja to tak neberiem, teda raz som bola na rande, hej, že rande, ale to som bola mladá. A typek ma zobral, že ukáže mi výhľad a on ma zobral na cintorín a ja som to tam nepoznala a ja pozerám, že ty kokos, že kam ideme a on začal sa randovať, že však neboj sa, tu mám v kufri lopatu, že tu ťa jebne s ňou po hlave a zakopem ťa niekde, ty kokos, tak akože pre mňa to nebolo mi všetko jedno, hej, ja som bola úplne domrvená, tak odtedy som si povedala, že mám piči, nechodím takto nikam. Tak to šla se zajímavým člověkem na rande, teda, který tě vzal na hřbitov. On fakt lopatu měl, nebo co? Nie, to si robil srandu, len ja som to tam nepoznala. Akože bol tam aj výhľad, len ja som bola úplne dosratá. A ja som povedal, že poďme domov, vieš? A on taký, že dobre, zavolám ti ešte neviem čo. A ja som vystúpila, že dobre, už s ním nechcem ho vidieť ani nič, proste, hej. To bolo trápné. Takže bála se, aby to nebyl třeba nějaký Jeffrey Dahmer nebo něco takového. No, však veď proste chápeš, to sa reálne môže stať, že ťa niekto napadne, alebo znásilní, alebo... Určitě, no. No, ženy to máte těžké, no. No, tak radšej treba ísť s overenými ľuďmi von, s nejakými, čo už akože poznáš reálne, že si s nimi píšeš dlhšie a že vieš, že sú safe. Co myslíš, že je horší? Menstruace nebo kopanec do koulí? Ty kokos, asi ten kopanec. Jo, tak to není tak hrozný. Já to slyším jako to od nějakých holek, že jakože ta menstruace, že to není moc příjemný. Akože není, ale to len taký prvý deň alebo druhý, že to cítiš, ale keď chceš, tak si dáš tabletku a vybavená vec proste nič ťa neboli, hej, ale keď chceš trpeť, tak si nemusíš dávať tabletku. Ja som taká, že proste si nedávam tabletky, keď nemusím. Takže si to pretrpím. A to je nějaká přímo jakože speciálně na menstruaci, nebo to je nějaká prostě obecně proti bolesti prášek? No, hociaký paralen, alebo proste čosi nič špeciálne. Tak to máte v pohodě, takže to ano, takže dáte si tabletku a vlastně menstruaci necítíte, jenom nějak se musíte dole o sebe starat. No, akože každý to má inak, vieš, že silnejšie, slabšie, bolesti, krče, neviem čo. Akože každý raz to je aj inak, že je to... No tak teďka mi napadá otázka, možná na to lidi čekali, těžko říct, ale každopádně, že si nedávno ukončila 5letý vztah, že? Trvalo to 5 let. A jaký máš třeba teďka momentálně názor na muže? Jestli jsi otevřená dalšímu vztahu, nebo teďka spíš jako oddych nějaký od nich?
Ja si teraz prídem ako tak, že nehrnem sa do ďalšieho vzťahu, že proste si musím vyliečiť tie rany a nejako sa z toho toxického vzťahu nejako vyliečiť, lebo neviem si teraz predstaviť, že by som mala dávať niekomu niečo, keď sa proste na to necítim, že som úplne že 100% zahojená. Jo, tak toxický to bylo třeba poslední měsíc nebo tak, ne? Jako byl to pěkný, většina byla pěkný, ne? Ten vztah toho času. Tak proto jste byli spolu, ne? Kvůli tomu, že to bylo pěkný, tak jste spolu byli 5 let a pak třeba něco se dělo poslední to. Akože ono to bolo toxické aj predtým, nielen posledný mesiac. Tam bolo toho tak viacej, že proste napríklad som chodila do roboty a on do 2 rána hrával CS-ko a trieskal, jak to on zvykne, keď sa mu nedarí. A ja som sa proste potrebovala vyspať. Ja som robila 45 000 krokov za deň. Potrebovala som nejakú regeneráciu a on keď do 2 rána hral a ja som o 4 stávala, tak to ako čo? A proste toto sa dialo non-stop, že som sa nevyspala do roboty. Že proste nebralo hlad na mňa, že potrebujem proste regeneráciu. Tak asi to měla třískat ty něčím po hlavě, nebo já nevím, no. Jestli by to pomohlo teda vůbec. Veď si nemyslíš, že koľkokrát som po ňom vyštartovala, že koľkokrát sme sa aj pobili, že reálne. Ding, ding, ding. Round 1, prepare to fight. Že už som proste chytila nervy na to, lebo keď robíš 12 po sebe a nespíš napríklad 2 dni, tak ako je to už dosť piči aj s organizmom, že si potrebuješ oddychnúť, hej? Tak 45 000 kroků to je hodně, no. To zdělala šerpu na Mount Everestu? Nie, to som pikovala, to bolo v gymbime a tam som chystala vlastne... Pikovala? No to akože máš skener na ruke a proste prídeš do uličky 5 a máš to na poličke 3, hej, ti to ukáže na skenéri, to proste musíš oskenovať poličku, ten produkt, hodiť do debničky a proste takto nachystať objednávku, hej. Keď si niekto objedná 20 produktov, tak 20 ich musíš naskenovať a potom ideš zase ďalej a takto, vieš, a keď to 8 hodín len kráčaš v kuse takto, tak spravíš 45 000 krokov. Jakože spikovala, tak spousta lidí by si mohla jako představit různý věci fotím, zvlášť tady třeba od Grindera. Ne, ale tak to ako vôbec, to som v živote nemala, takže to ide úplne mimo mňa. Co teda jako vedlo k tomu rozpadu toho vztahu? No mne to už prišlo proste už rok predtým také, že zle, že proste sme sa len obchádzali. Proste ja som mu hovorila, že poďme niekam von, proste som ho volala a on, že nie, mu stačí počítač proste. Vieš, ja som tam nemala ani kamarátov, ani rodinu, proste úplne sama som tam bola. A potrebovala som nejaký proste kontakt, ale on proste odmietal ísť so mnou niekam, alebo keď už sme išli na nejaký výlet, tak sme sa vždycky pohádali, lebo zase musím ísť s tebou niekam, proste do 10. som v robote a na druhý deň chcem ísť na výlet a proste už sedíme vo vlaku a dojebe ma, že zlú 10. som mu spravila, alebo proste takéto veci. A to je akože extrémik. Pak se třeba nějak ten poslední měsíc, tak tam jste chodili aj s Dudinkem, co vím, nebo co na grilovačku, nebo takhle, akože nebo na opíkačku. To sme boli už aj s nimi, vonku, to už keď sa prisťahovali, tak to bolo také lepšie, lebo už sme mali s kým ísť, ale predtým to bolo úplne, že som tam bola sama a proste iba sme sa striedali na počítači, už hovorím, že poďme sa rozprávať a on, že na čo, však všetko sme si už povedali, že nemáme si už čo povedať, proste, chápeš? Takže tá komunikácia bola úplne nulová medzi nami, čo sme sa len akože, chápeš, obchádzali a striedali na tom počítači, takže to bolo proste zle. Takže to, že jste se rozpadli, tak jako si myslíš, že to je dobrý krok jako v tvém životě, nebo takhle? Určite, že hej, lebo hen tak som to nevedela predstaviť ďalej, že by to tak proste pokračovalo, alebo proste on bol taký, že keď streamoval, tak nemal rád, keď som mu rozprávala niečo na stream, to keď som niečo povedala, tak hneď odpájal mikrofón s nervami, alebo proste
prišla som mu na stream a povedala som mu, že máš obed, navarila som ti a on ma spičoval, že čo mi chodíš na stream proste, tak to už proste, ja už som úplne rezignovala, ja už som to bala v piči, ja už som proste povedala, že už som spravila dosť, už sa nejdem snažiť a proste čakala som, že by to chcel zlepšiť alebo niečo proste, ja som tomu nehávala voľný priebeh, že proste čo sa stane, hej. A tak stalo sa, čo sa stalo a tak to aj dopadlo, no. Ale tak myslíš si, že tam třeba i z tvojí strany byly nějaký jakože něco, co bys jako, aby se ten vztah zachránil, že bys jakože zlepšila nebo něco takového? Ja si myslím, že som spravila dosť pre ten vzťah a že proste vždycky, keď sme niekam išli, som ja organizovala, vymýšľala, proste on nikdy nič sám od seba nevymyslel, ani že by sme mali niekam ísť, alebo proste niečo, vždycky ja. Ale akože chodili sme sa aj najesť, hej, to bolo také, že sme sa nepohádali, keď sme sa išli najesť, to bolo také akože v pohode, keď sme išli niekam, ale tak neviem, no, z mojej strany, ja neviem, ja už som si povedala, že už som spravila dosť a už to nemením riešiť, že už keď chce, tak on nech to zlepší a on to len zhoršil, takže tak. No a vím, že se to řešilo, že dostal dokonce třeba nabídku od Grindera, ať se k němu přestěhuješ. Hej, no to bolo akože dosť crazy, že akorát sme sa pohádali, lebo som proste riešila s mojimi kamarátmi, že čo sa medzi nami deje, že proste nie som skala, hej, že potrebujem to s niekým poriešiť a jemu sa to nelúbilo. A prečo sa to jemu nelúbi, však on to tiež rieši so svojimi kamošmi, že prečo to ja nemôžem tiež riešiť. To sme sa pohádali, to boli vreskoty, piskoty. To mi normálne držali ruky, aby som nemohla proste nič stlačiť, alebo nič urobiť, alebo proste, lebo on stál nado mnou a vždycky, čo som povedala, sa chcel ku všetkému vyjadriť, čo som ja hovorila mojim kamarátom. To bola dobrá psychiatria, ale tak potom mu zavolal Grinder a chcel to, že akože mal nás udobriť a on namiesto toho, aby mi povedal nejaký preslov, že no dobre, je zlatý chlapec, neviem čo, tak on po mne vyštartoval a však to už ste asi všetci počuli tú nahrávku, čo sa tam dialo. Jak Grinder sliboval Monice Modré z nebe, si můžete poslechnout v nadcházejícím bonusu. A nepřemýšlela nad tím třeba? Ty kokos, to akože... Tako, v tej Budapešti, čo sme boli a čo ho poznám, a tej jeho maniere, čo on má, tak to je akože halus, to je crazy. To neviem si to reálne predstaviť, že by som mu chodila za Riťou a každé jeho želanie by som musela splniť, čo si on zmyslí vlastne, takže to ako vôbec neviem predstaviť. Tak on jako říkal, že by tě jako nosil na rukách a tak. Kdo ví, jak by to byla? Už len tie cigarety sú extrémik, že každých 5 minút smrdí, keď smrdí ako popelník, to by mi tiež vadilo, to vôbec. Jak jsi zmiňovala to povídání s kamarádama o tom vztahu nebo něco takového, tak jsem slyšel, že to ono, co se mu možná nelíbilo nebo něco takového, tak si byla na nějakým Discord serveru, nevím, kolik tam bylo lidí teda nebo takhle, já jsem tam nebyl. No. A tam, že zřešila nějaký právě vaše stavové problémy jako mezi lidma, nevím, kolik tam bylo lidí, no. Jak toto? Jestli to bylo třeba jenom 4 lidi tam byli a byli to tvoji kamarádi, nebo že to? Hej, no, však my sme boli asi taká partia, čo sme si tam písali 10 ľudia medzi sebou a proste som potrebovala sa s niekým porozprávať o tom, že čo ako. Že ako to oni vidia a oni to videli veľmi zle, ale tak, hej, no, je to pravda. Riešila som to. No, tak nevím, já nevím, co se tam přesně psalo teda, ale jakože vím, že na to byly takový názory, jakože že to není třeba normální nebo něco takového, jo. Tak každý má na to svoj pohľad, ale tak ja som sa potrebovala s niekým porozprávať. Teda, alebo popísať si o tom. No a jak jste se s Vejdem třeba poznali, bys nám mohla říct? No, to bolo akože úplná náhoda, lebo ja som hrávala CS:ko a hrávala som vlastne casual, to je proste úplne obyčajný proste CS:ko, že žiadny kompet ani nič. A
proste neviem, či som nenapísala niečo do chatu tam, alebo čo, ale on tam hral tiež. A ja neviem, ako sme sa dali do reči, že proste, že ako sme si napísali, alebo čo. Potom si ma pridal na Steame a sme si písali, že dlho sme si písali. A vlastne sme si písali až dovtedy, kým sme si nepovedali, že sa stretneme spolu. Tak to bola taká halus, že vlastne proste na serveri v CS-ku sme sa stretli. Ale tak vy bydleli jste od sebe daleko, ne? Takže to jako... Nebylo jen to jen takto setkání? 300 kilometrov, tak sme to naplánovali tak, že proste nejaký stredový bod, kde sa stretneme a sme si určili, že Liptovský Mikuláš je, dajme tomu, že v stred. Tak tam sme sa stretli. Hej. A ja som bola strašne unavená, lebo som nespala nič a on tiež, lebo ja neviem, či to bol stres alebo čo. Ale tak išli sme na bowling a on si tam dal vodku hneď a mne to prišlo strašne divné, že proste na rande si dáš vodku, však čo? To je úplne od veci, hej? Ale tak proste zahrali sme si bowling a potom sme išli sa najesť niekam, poprechádzali sme sa a potom sme si sadli na lavičku. Počúvaj ma, asi pol hodinu sme hľadali lavičku, lebo ja neviem, Mikuláši, či nemajú lavičky alebo čo, alebo či sme hľadali na nesprávnom mieste, ale tak proste potom ma tam hladkal, vieš, proste po chrbáte a to mi prišlo také príjemné. No a tak sme sa dali dokopy vlastne. To je pěkné, no a tak jako tu vodku nebo takhle ten alkohol mě napadá, že si mohl dát, protože byl třeba nervózní, tak aby trošku jakože uklidnil nervy. Takže prostě nevím, kolik té vodky vypil, jo, ale si dal jeden panák nebo dva třeba, tak si myslím, že to měl jako na nervy, no. Jeden si dal len. Na uklidnění nervů, protože si pamatuju třeba spolužáka, tak ten v 15, když měl závěrečný proslov na základce v 9, tak ten jsme šli k Vietnamcovi a on si tam dal to, no, jeden nebo dva panáky rumu. Myslím, že jenom tak jeden, no. Ale to som aj ja spravila. No, keď som mala maturity, tak proste som išla do krčmy úplne, že pajzel, čo máme v dedine, tak som si dala dvojitú vodku a potom som išla vlastne na tie matury. A učiteľka sa nado mňa zohla a pýtala sa ma, Monika, ty si pila? Že to bolo asi cítiť zo mňa teda. A aj sa mi tak trochu plietol jazyk, že blablabla som len tak rozprávala, vieš. A že za to môžeš mať reálne pojeb, že ťa vyhodia a proste hotovo. Ale tak v pohode, zmaturovala som na 4, takže easy. No a co ti na to jako řekla a ta učitelka? Když se tě zeptala, že spila, co si řekla ty? No ona to už proste vedela, keď sa ma to pýtala, hej, že to bolo na mne viditeľné. A potom mi hovorili, že vlastne za to ma môžu aj vyhodiť zo skúšok. Ale tak nevyhodili a pohodička. Když jsi tady jako žena, tak máme spoustu mužských posluchačů. Tak jestli napadají z pohledu ženy nějaké balící strategie, co si myslíš, nebo víš, že fungují na ženy? Ty kokos, akože ja neviem, či som tá práva, či by sa to mohla riešiť, lebo ja som proste úplne iná v tomto. A ako aj s tým rande a tak, ale keď kamoši hovorili také hlášky, že tak ma jedna strašne zaujala a to bola, že nie si náhodou Google, lebo si všetko, čo som hľadal, to bolo také milé, úplne mi to prišlo zlaté. Takže ja neviem, možno keby to povedia nejakej žene, tak je to príde tiež cute. No mne príde tá s tým Googlom úplne top. A keď to nezabere, tak to už ako neviem potom. To by mě třeba zajímalo, mohl by to někdo vyzkoušet a mohli by to nějakou analýzu, jestli to opravdu funguje, nebo jestli jako přijde nějaký jako trapas a blok, nebo jestli takový na takový řeči. Hej, no, to mňa by zajímalo. Nech to někdo vyzkouša. Třeba Peso by to mohl vyzkoušet. Peso se hodně pohybuje venku s ženama. No ale na té 15 minus, tak to ako neviem. Aké majú ani preferencie v živote a vo vzťahu. No to byla, i když jsem teďka si vzpomněl na Pesa, tak to byla jedna z otázek jako diváků, že co si o něm myslíš a jestli ti přijde atraktivní. Tak akože s Pesom sme mali nejaký konflikt medzi sebou. Ani neviem, o čo išlo, ale viem, že sme sa hádali. Ale
Akože Peso ako človek, to je celé zle. Akože u mňa to, čo robí, to je úplne, že celé zle. Ja neviem, či sa k tomu aj nejako pozitívne dá vyjadriť, lebo to sa nedá ani. Takže třeba jakože po charakterové stránce, tak je to jako není pro tebe ideální partner a třeba vizuálně ti přijde jakože to v pohodě nebo pěknej nebo... Akože vizuálne, čo ja viem, taký mit mi to príde, ale to, čo robí, akože pre mňa je dôležitejšie to, čo človek robí, ako vyzerá, hej, takže to je pre mňa dôležité. Já mám taky podobný jako názor, protože už jsem to i zažil mnohokrát, že třeba jsem si řekl jako super slečna a pak když jsem ji začal poznávat, tak se mi líbila míň a míň, protože jsem zjistil, že se mi nelíbí její charakter a naopak, že nějaká slečna, co mě nezaujala vzhledem, tak jsem se do ní zakoukal, protože jsem zjistil, že je to fajn jako člověk. No. Hej, no, tak akože tak to nejako to vnímam aj ja. Jaký by třeba podle tebe měl být ideální partner? Jestli máš něco jako takovýho, nějaký body? Určite, keby mi že pomáha, tak to je pre mňa akože ty kokos, to by som videla, že v jeho očiach mu záleží na mne, takže to by bolo akože úplne, že po piči. To by bolo pre mňa také, že ideálne, hej. A neviem, ešte som ani nad tým tak nerozmýšľala, že či bolo ideálne, ale pre mňa to pomáhanie, tak to je akože úplne, že top pre mňa. Tak to si myslím, že jako spousta žen a myslím, že je to teda normální, aby jako si partneři, že, nebo i kamarádi, že, nějak pomáhali a samozřejmě potom, když spolu žijou ti dva, tak aby to, že, ta domácnost fungovala jakože řekněme nějak 50/50, no, že by prostě to, a i kdyby měli třeba dítě, takže to někdy přebalí prostě to otec a tak dál, jo. Hej, no. Lebo to tak nebolo proste. Ja som Vejdovi varila, prala, upratovala a on sa tam proste robil si tam mecheche proste. A nulová komunikácia, nič proste, iba že staraj sa a potom sa pomojkáme večer a to je čo? To je úplne, že o ničom. Tak si to vůbec nepředstavujem. Tak snad si z toho jako odnese něco a snad i ostatní třeba lidi, jako to si myslím, že je pěkné, jak co říkáš, no, že určitě na tom jako záleží a vyjadřuje tím muž jako zájem o tu ženu, že jo, a že jí chce třeba ulehčit nebo takhle s nějakýma pracema i třeba řekněme v uvozovkách ženskýma, i když si myslím, že vařit jako například nebo vypadat může i muž. To vlastně váže i další otázce, kterou bych měl, jakože na co by právě muži neměli ve vztahu zapomínat. Jo, jakože takový nějaký právě tip nebo body například, jako jak si udržet partnerku. Tak tady toto si myslím, že je pěkné, no, tak jako pomáhat jí, že jo. Ještě něco ti napadá? Co by jako to? Potom komunikácia, to je úplne, že základ. Potom možno nejaká dohoda medzi nimi, že teraz si dáte nejakú aktivitu spolu, alebo idete na nejaký výlet, alebo proste nejaké tie spoločné zážitky. Pak jí samozřejmě asi připomínat, že ji třeba miluješ, že jo? Ja som zase není až taká, že by som to potrebovala akože hovoriť, teda ja som taká není, že to hovorím, hej, proste to je vidieť z tých činov, hej, že... Jo, tak jasně, jako činy zas mluví víc než slova, že? Ja som není taká, že by som to hovorila, akože mi to na začiatku hovoril v kurse, vieš, že ľúbim ťa, ale ja som to nehovorievala, lebo proste ja som asi není na to, ale ešte čo by tam malo byť, tak asi, že sa idete na nejaké jedlo, a akože také, že rande v úvodzovkách, hej. A tak. Tak to je pěkný. A jako tady s tím, že třeba lúbim tě teda u vás, nebo u nás miluji tě, tak to ti přišlo, jako kdybys jakože špatný pocit z toho měla, jako kdybys říkala třeba nějakou nadávku, kterou bys neměla, nebo já nevím, jak si to mám představit. Jo, jakože se styděla se říct třeba miluji tě, že ti to přišlo takový jako to. Kokos, ja neviem ani neviem, prečo som to nehovorila, ale... Tak jako jestli to cítila, víš co, jako zase na druhou stranu dala mu pusu, jo, obejmula ho jako láskyplně, tak samozřejmě jako to, tam to hovoří ty činy, no. Aj no, ale akože nemala som potrebu to nejako hovoriť nikdy.
v žiadnom vzťahu som to asi nehovorila. Tak možná tady máme věc, kterou bys mohla zlepšit ty. Možná, že by to bylo pěkné občas říct svému miláčkovi, že ho miluješ. Hej, no, asi hej. Dobroš, tak a když byla třeba o Budapešti a něco o Grinderovi, že jsi tam jako byla, tak jaké to bylo s Grinderovci a s Grinderem v Budapešti? Tak akože s ním to bolo dosť ťažké, lebo ja som bola zaprvé nevyspatá, hej, lebo niekedy proste mám problém zaspať, ale tam išlo o to hlavne, že sme hľadali reštiku napríklad, ja neviem koľko to bolo, možno 2 hodiny, že každý niečo našiel, až teraz po sem, tak sme tam išli, už sme boli pred tou reštikou a Grinder, že nie, poďme ďalej, tak proste našli sme ďalšiu reštiku, hej, išli sme tam, ja neviem koľko, pol hodinu, že toto je super reštika a potom zrazu, že nie, to je zlá, tak ideme do inej a už sme proste sedeli v nejakej reštike, že už sme sa usadili, už nám donesli aj lístky a zrazu Grinder, že tu sa mi to neľúbi, tak sme sa všetci zobrali a odišli sme proste my hladní a kokot, už sme nadávali, hej, a on proste, tak ja som našla ty kokos asi najdrahšiu reštiku, čo tam bola. Proste Wagyu steaky tam robili, hej. Všetci sme sa tam usadili, len on jediný išiel vedľa, nebol bar a tam išiel piť proste. S ním je to fakt naťažko. To je extrémik. To bol asi ďalší deň, asi sa mi to pletie, lebo viem, že sme skončili nakoniec v nejakom nákupnom centre a tam sme stali nejaký ty kokos suchý rezeň, čo tam majú, vieš, že one proste na platničke zohriaté, že teraz si vyber a s nejakými hranolkami, takže to bolo po piči gastronomický zážitok. Aha, a čím to bylo, jakože to odmítal ty restaurace, nevíš? Co se mu tam nelíbilo? Neviem, či mu to prišlo drahé, alebo asi mu to prišlo drahé. Ale proste úplne 15 eur plus minus, hej, ešte si v hlavnom meste. Takže jasné, že to tam bude drahé. No, tak já nevím, no, tak v baru se asi moc nenajedl, buráky nějaký tam měli. No veď toto, že... Tak třeba tam zubil něco. Že on ani nejedol, iba proste sa išiel napiť do baru. Ale tak bolo tam pekné mesto. No a byla za pak u Grindera v altánku, že jo? Nebo jakože u něho na zahradě? Hej, no, to bol ďalší negatívny zážitok za mňa. Jak to? Akože my sme išli z chaty, lebo to máme takú tradíciu s babami, že proste zoberú decka, zoberú mužov a ideme proste na chatu. A išli sme z chaty, hej, a už to som bola sklamaná z toho, lebo sesterka išla sama na aute, povedala, že nás nezobere, lebo sa jej nechce zachádzať nejakých 500 metrov, proste to mi prišlo, že what, že čo? Tak sme išli vlastne autobusom, išli sme do Kubína a z Kubína sme išli do Ružomberka a Vejda napadlo, že poďme pozrieť teda Grindera už keď sme v Ružomberku, hej, a ja pozerám, že za 10 minút nám ide vlak, že proste easy, prestup. A on, že nie, že poďme ho pozrieť. Tak som proste zaplatila taxík tam, zaplatila som taxík naspäť, hej, ale čak boli sme tam, tak 12 naraz proste, jedna za druhou. To bolo akože dosť extrémik, len Veď to musel samozrejme streamovať, hej. Grinder, ten, akože ja som si nabíjala telefón na powerbanku, on prišiel, že mi odstrihne kábel proste úplne od veci. Akože už len to ma dostalo, hej. Oni sa tam niečo bavili, ale ja som bola úplne, že zdeprimovaná, úplne som tam aj nechcela byť. No a už keď sme išli naspäť, tak sme sedeli v tej čakarni v Ružomberku, hej. Predstav si miestnosť, hej, okolo máš lavičky a ešte v strede máš taký ostrovček a tam sú lavičky. Ja som si položila ruksak a kabelku vedľa seba a najprv bol ruksak a kabelka, akože na kabelku som nevidela. No a prišla nejaká piča, feťačka a zozadu sa len natiahla, zobrala mi tú kabelku a proste ja som ani nevedela o tom, ja som to ani nevedela, lebo ja som mala šiltovku, kúkala som do telefónu proste. A potom iba začal kašľať nejaký cigán, proste asi to videl a nikto nič nepovedal, iba kašľal, tak ja pozerám, že poďme preč. Tak som si zobrala veci a vlastne ma trklo, že nemám kabelku. Tak som sa tam vrátila, že nič proste.
pozerám, že čo ti jebe, tak proste kabelka minus, hej. Mala som tam asi 60 eur doklady. No tak sme volali policajtov, riešili sme to a proste Ružomberok už nikdy nechcem vidieť. A jak víš, že to byla nějaká feťačka nebo takhle holčina, když si nevšimla, že to... No lebo očití svedkovia, čo tam boli, tak nám hovorili, že to bola nejaká feťačka. Ale tak Boh vie, vieš, oni spolu proste držia všetci spolu, tak povie, či to bola aj pravda, hej. To sa len domnievam. A vlastne policajti nič nevyriešili, lebo to bol neznámy pachateľ. Nikto nič nevidel, kamery tam neboli, takže zbytočne je zavitý čas na policii. No, Rivozo tady o tomhle vás zmínil ve svém jako, nebo v dílu, kde se objevil v prvním dílu podcastu, tak vás zmiňoval a taky, že byl v Rožomberku a byl tam nějak ve 3 v noci a to ono, usnul tam dokonce někde v rohu. Ježiš. Mobil, že mu vypadl z ruky a to ono. A zbudil se s mobilem před sebou. A takže kdybyste se chtěli dozvědět, jak si podmanit nádraží, tak Rivoz o tom mluví to na podcastu. Připravil se tam podmínky, že se tam mohl usnout a zbudil se všema věcma, dokonce s mobilem před obličejem, který mu vypadl z ruky. Extrém. No, ještě tady byla otázka, další třeba zajímavá od lidí, tak bylo, jakože jestli je podle tebe někdo na Sučanském Discordu, Psychiatria Sučany, normální, a jestli teda někdo takový se najde, jestli jsi dokázala vyjmenovat aspoň 2 jedince, jestli vůbec někdo tam je takový. No akože tá partia, čo sme boli v Budapešti, tak mne prišli úplne všetci v pohode, lebo všetci boli milí, hej. Takže to bolo akože úplne v pohode, len jediný, čo ma sklamal, bol Jonáš, lebo keď sa pohádali s Vejdom, tak proste mi písal, ohovarali sme ho, hej, že čo ako, potom sa zase udobrili a teda nič, akože mi nepísal, potom sa zase pohádali, potom mi zase písal. Potom keď sa udobrili, tak ja som mu napísala náhodou, že či nejde CSko, to mi ani odpísal, hej, tak Jonáš mi príde akože taký, že káde vítr, tam plášť, hej, že proste. Jonáš tam byl to, Jonáš! se tam to měl nějaký rozepře s Vejdem. Pokud se pamatuje, tam byli Čiro, Killermačka, Dutínkyho kámoš Matuš, tak ta není moc na tom, jako ke Grindoru je moc pjatej, Rivos, ty, Vejt, Jonáš, no. Asi tady takhle nějak. No. 8 lidí nebo takhle nějak, no. Tak tam bylo, jo, tak fajn, tak jako ono, jakože lidi se taky to, že chovají trošku jinak na internetu, než v reálu, že? No veď hej, to je ťažké, lebo každý má svoju masku, za tým nikom sa skrýva nejaká póza, hej, nemajú tam ani svoju fotku. Proste každý hrá svoju rolu, hej, takže je to ťažko povedať, že kto je normálny a kto nie. Chceš lidem něco sdělit, tak můžeš posluchačům. Papa, a majte sa radi. Super, díky, mějte se. Quack, quacky, quack.